Vrátím se až do samého pekla. Ne! Nasadajte! Nasadajte, chlapi! Já vím, že se mi už nevrátíš. Já si tě nepustím. Nasadajte! Adam! Do Vranova daleko! Adam! Nasadajte, nasadajte! No, jo, Šarkan! Jo, no! Adam! Adam můj! Adam! Adam! Adam můj, nenechávej ma tu samu! Prosím tě, Adam! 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 Thank you.
Cože jste? Ondrej? Ruku kde máš? Učali. Čože? Ty ani... Nemí! Adam, můj Adam. Tam můj Adam. Tu ma počkaj, synček můj. Přišla jsem, abyste mojho Adama vyreklamovali. Vyreklamovat? Či je to len tak? Prosím vás, pomůžte mi. Nemůžem už takto ďalej. Pomůžte mi. To je ťažké. Myslel by som sa pánom od vojska zaručiť. Možno aj dačo prihodiť. Nedbám len, nech ho pustia. Dobre. Čola, von. Vyplač si dušu i srdce, pokoja už nenájdeš. Zjedli, zaživa ho zjedli. Veď vám ani nepoví, ako sa to stalo. Môžu teraz chodiť s otcom po žobraní z dom do domu a ty na staré kolená s ním. Tak, to si načakala. To si načakala. Zopsuli, dokaličili celý svět. Veď jsem se dočkala. Veď jsem se dočkala. Škoda ti bylo sem prísť. Mohl si radšej tam zůstat. Pochválen pán notár. Prišla som, pán notár, s prosbou, či by sa nedalo toho môjho syna dáko vyreklamovať. Pán notár, len toho jediného mám. Prosím vás, pomôžte. Čo si počnem sama? Ja by som sa i peňažite pričinila. Ešteže čo? Dedinu mi poburujete.
Jste burička! Já? Ale já? Vy jste člověk. Vy nejste člověk. Vy jste zloduch. Měkké ruky, beru táně, budeš obráka opatrovat. Syna mi vzali velebný paně. Počul jsem. Zostanem sama. Jako prst. Syn vám odjde, Ilčíčka. Ale neodíde váš skutočný syn. Toho vám nevezme moc světa. Život náš je ošialom našich zmyslov, je len útvarom několikých rokov. Rozplynie sa ako hmla. Preto kto čaká šťastie vo chvíli, nenajde ho. Ani najde ani radosti v ňom. Ja nemôžem tak, velebný pane. Mám jediného syna. A teraz mi ho berú. A možno i zabijú. Povedzte, kto má právo na jeho život? Všetko na svete sa určuje a rieši samo. Keby ste ho aj oslobodili, ba keby ste zastavili celú vojnu, kolesovekov pôjde ďalej bez vášho syna. Písmo vraví, búria sa národové a ľudia darovné veci premýšľajú. Ale ten na nebesiach smeje sa. Pán posmieva sa im. Mamo. Čo ti ešte treba? Nič. Dajú ti? Nedajú. A potom ako? Nijako. Ja na vojnu nejdem. A kde by si chcel ísť? Do Pilska. Čo? Hej, mamo. S Pavom Chovancovie. Noc pred odchodom zmizneme. Štievko! Preboha, to nesmieš! Prečo, mamo? Ježišu Kriste, prečo? Vyhlásili by ťa za zbeha, za krivo prísažníka. Zastrelili by ťa. A tam? Tam. Nohy sa vrátili. Možno sa aj vojna skončí. Možno. Ilsko, to je pochabosť, nedovolím! Ak sa aj skrieš, vlastní ťa zradia. A potom?
Keď tak chcete. Mamo. Ježišu Kriste. Ježišu Kriste. Odprevadila si. Odprevadila. Ja. Predvčerom syna a dnes posledné teliatko. Mamo, ja som hladný. Už ideme, synáči. Počkaj trošku. Ani nevedia, len hundrať. Keď je zlé hundru, keď je dobre tiež. A ktože teraz najviac? Nuž, Ilčíčke vzali v asentírke syna. Mala len toho jedného. Ani kto pokosiť, ani pozvážať. Teda Ilčíčka. A čo je s popisom? No... Nuž, neviem, či sú i takí, čo krem svojej duše majú len po jednej kravičke. Všetko zapísať, vojsko nesmie hľadovať. Vlast potrebuje každú ruku a kriklunské papule zapchať, aby vojaci, keď sa z vojny vrátia, našli všetko tak, ako nechali, aby... No veď viete. Viem. A takto v dedine nového nič? Pletky. Vravia o tej Hlavajovej, ak ráčite poznať. Muža má na vojne. Čo je s ňou? Muž jej chyboval, čo inmo. A sú tu už aj znaky. Ale ako Hlavaja poznám, nech Boh chráni toho, čo s jeho ženou takto. Všetci sa z vojny nevrátia. Pre ňu by bolo veru lepšie, keby tam... Fuj, čola. S Pánom Bohom. V takom stave do studenej vody, duša moja. By si nemala
Evka. Adam píše. Už dávno nič. A povedz, Evka. Ví aspoň, že čakáš? Nemala by si mu napísať? Keď... Potom mi sa mi už nevráti. Tak. Človek nikdy nevie, čo by bolo lepšie. Periete? Čože vám, Evička? A nič. Muža si čakal. Ha, tak ho nepochopíš. Karty od muža ukazuje a s inými míha. Vraj si muža reklamuje. Pekne ho tá reklamuje. A načo, že by jej bol krk vykrútiť? Išla sa zmárniť, keď jej šiel na vojnu. Svet nevidel. Všeli, čo sme nevideli. A teraz vidíme. Hamba na celú dedinu! Najprv by bolo treba vedieť, kto je na vine. Kto je na vine? Keď cuka nechce, pes neskočí. Pes možno. Ale človek... Pravím ti, keby Dankl Aufenberber nebol tak zhurdejšiel na Rusov, dneska mohol byť v Berlíne. A v Moskve, ja, tak, tak, tak. Alebo keby Dankl Abrede, ty podaj ho aj s menom, rýpol do nich od chrbta. Veď tak, tak, tak. Alebo keby náš Rindreburg, ty, teby vzadal až do Ameriky. Veď tak, tak. Ale s Talianom je to horšie. Horký, že horší. Videl som ho raz na mape, už úzke ako tu moja dlaň. Ale keby vzali dynamit, podložili z jednej i z druhej strany, celé Taliansko vylečí. Nezostane po ňom ani smrad, kamarád. Angličanov len durknúť palicou takto. A milé Anglicko, hýbaj do mora. No, tak. A keď som ja slúžil, som raz pesťou. Bim, bim, bim. Troch Turkov som takto. A ja keď som raz? A kde si ty bol? Repete. Najprv dovtedy nenalejem. Eva. Neboj sa, Eva, tu som ja. Povedz mi, Eva, je to pravda? Je? Hlupa. Mali ste dvere nezamykať. Tichšie. Kto vie, či ešte žije. A potom, Eva... Čo? Vy ste môjho muža nevyreklamovali. Ak sa Adam nevráti, potom... Dobre. Pod jednou podmienkou. Že o mne nepovieš nikomu ani slova. Že sa o tom nikdy nikto nerozvie. Dobre. Nik sa nedozvie. Dáva sa na známosť, že v sobotu o 6. hodine rukujú najmladší obráncovia našej drahomilovanej vlasti, ktorí sa narodili v roku 1896.
97 a 98. Čo majú robiť, vedia. Pred národom budú čakať vozy, ktorých odvezú na štáciu do Vranova a odtiaľ... Rovno do pekla. Kdeže sváku? Najprv do Trenčína, to až potom odtiaľ. Zožerú nie len našich synov, ale náš dobytok. Vede to pre vašich synov. Hej, tí dostanú hlúby. Nech sa spýtaj tých, čo boli na fronte. Milí veriaci, idem vám oznámiť smutnú novinu. Tento týždeň prichodí nám rozlúčiť sa s naším najväčším zvonom Ondrejom. Anjel Pána zvestoval Panne Márii a ona počala Syna Božieho z Ducha Svätého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnala si. Borju,
ste horňák, Birka Pastor! Pískoš, kouťa! A ty kopci si vy! Vytvanta! Ňaňo, len či príde. Príde! Príde! Evka, tako sa ti ako si žuje, bolo by ju treba nakuť. Bolo, lenže ja neviem. Veď by sa aj niekto našiel, čo by vedel. Už, synáčik, dám sa ti najesť. Jej dáme meno. Ako ja, Eva. Ozaj, a koho máme uviesť za otca? Pán dekan vedia. No, mene Božom. Pohanku berieme, s kresťankou sa vrátime.
šije. Od Hlavajov. Od tej Hlavajovej, čo má muža na vojne? Hej. No a otec? Koho mám zapísať? Povedala nám, že pán dekan vedia. Potom nech krstí pán dekan. Ja také deti nekrstím. A kde je pán? Odcestoval. Prišla som sa opýtať, čo je s tou reklamáciou. Poslal som. Neveríš? Nie. Vidíš, aká si. Poslal som. Aj osobne som zakročil. Že pri vojsku tam majú času dosť. A potom front. Človek nikdy nevie. Musí sa vrátiť. Vojna je vojna. Kulky blúdia. A potom kto vie, či sa jedna nepomýli. Čo sa stalo, stalo sa kvôli nemu. Som sama ako prst. Ani čo do úst. Dieťa nechcú pokrstiť. Vráťte mi Adama. Nevládzem už ďalej. Zabije ťa, ak príde. Nech. Nech si ma tam zabije. Ale musí prísť. Sľúbil mi to. Aj ty si sľúbila, že... Ja som dodržala. Som povedal, čo ešte chceš. Adama, rozumiete, Adama? Ak nepríde Eva, potom... Nekrič, Eva, nekrič, Eva! Budem kričať, ľudia čujú. Nevidia, aký ste. Ďakujem.
potvor. To jsem já, Adam. Boh vám daj. Dobrý večer. Adam. Privát, asi ty. Já. Pustili tě, alebo či? Zavesil jsem vojnu na klinec. Tu se ještě po mně nezháněli? Nie. Veď si sadni, Adam. Jste si aj hladný? Neviete, kde je moja Eva? Celý si premoknutý, mal by si sa prezliecť. Kde je Eva? Vraj se tě bál. Malé děcko. Děcko. Eva, malá děcko. Od koho nik nevě. Vzala si to do hrobu. A mne syna zmárnili. A čo môžem? Robia si tu s nami, čo chcú. Chrán sa hriechu, Adam. Hriech? Ja som sa naučil neodpúšťať nikomu. Syn ťa čaká. Kde? U nás. Vyrástol ti. Preobleč sa, Adam. Zastrelili ho v Trenčíne. Musíš mi pomôcť, Jano. Víš, aká hamba padla na našu dedinu s tým zbehom? No, či oni za to môžu? Aj veru nemôžu. Žandári. Žandári, tí by len frajerky zháňali. Veru. Veru, len by sa to psilo. A na robotu.
Myslel jsem, Jano. Či ti s tou chalupou netreba pomoct? Ej, pán otár, to by bolo... Nie. Vlast vie, komu sa odmeniť. Myslel som, chalupu máš nachýlenú u Árona. A potom tvoja vernosť si zaslúži. Veď si nám už neraz pomohol. A čo mám robiť? Hlásiť. Mne alebo žandárom. A vieš, žandárku, čo? Čo? No čo? Ja som počul, že tvoj otec má veľký hrách. To má taký veľký hrách, čo 12 slabí ho na pojťáľa, spáť spôjť a toho dievka zobla. Čo, a tá bíčka mi? Páči sa on pásne poza pánske pásne, hneď sa mi tvoja mátka potrhne a to vára za neho dá. Hej, reku, brat, tu staň, bo už je deň. Ešte niečo. Ovečky večia. Kurci konia žrali a sa im zuby svietili, chodili sme po horách, po dolách, po zelených Tatrách, treba nám niečo posedať, niečo porozprávať. Vieš ti, bratku, čo? No čo? Ja som počul, že tvoj otec má veľké voly. On má také veľké voly, čo vtáčik od roha do roha nemohol za rok preletieť. Museli tam rebra byť. Také rebra boje, čo nám iná most navali, staré muži nám Karovi nohy polomali, vieš ti, bratku, čo? No čo? No čo, no čo, no čo? Otec má takú veľkú kapustu, že 12 súdov z jednej hlavky nahovľovali, bolo by sa do 13. mestilo. A vieš ti, bratku, čo? Čo? Poviem ti novinu. Akú novinu? Že sa narodil. K nemu pôjdeme. Čo mu nesieme? Vačkory. Nenosi. Ej, bysťu, vaňu, ale nebude nás starať chodiť bosy. A vieš ti, bratku, čo? Čo? Počul som ja noviny, že Boh Adama s Evo z raja vyhnali. Poslali za nimi aniela s horúcim kyom, aby sa tam už nikdy neukazovali. Aby sa ľudia trápili. Vynožili. Jeden druhému zle nedobre činili. A vieš ti, bratku, čo? Čo? No čo? Niet. Všetci si myslia, že si v Pilsku. Tu by som potreboval. Byl by si čo? Napec, pod gubu. Akože sa máte? Dobre. A Adamko, akože sa má? To ti ja veru nepoviem. Jeho sa musíš opýtať. Hej, neverím. Dobre, vy viete, kde je Adamko. A ty? Na čo si prišiel? Či by ste mi, reku, sane nepožičali? Hej, tak poďme.
čert krivý nás možno oklamal. Ale ještě! A ty čo, Vary, máš mena? Figu! Ale mám toto. Kde jsi vzal? Nespíduj za tolko. Spí! No len povedz. Našiel som. A dám si len nie tento. Baj. Komu? Notárovi. Ako? Povedal som mu. Čo? Mysleli si, že sa so mnou môžu zahrávať. To nie. Kramár tak ma stisol za krk, skoro ma zaškrtil. Ale ja som ho videl, za pecov sa skrýl. Lenže kúrňavu nepoznajú. A povedal si žandárom. Pravých čertí jesli do dediny. Zradca, špil, pína teba, judáš. A ja idem ešte s ním do krčmy za judášské grošepy. Ty, pína teba, ty špina voľáka, aká si. Čo to vravel? Zradil. Čo, sváku? Že som toho Antikrista nepridusil. Tak pekne som ho mal v rsti. Môžete im škári upchávať. Kdeže im, sváku? My tu sedíme, nie oni. A umknúť by sa nedalo. Otca, jeho veď sme chlapi. Už som to popozeral, sváku. Dobre to spravili. Poďte si radšej ľahnúť. Adam! Adam! Pomôž! No! Potichu! Aj druhé! Hore, hore! Sváku, ruku! Utekajte! Utekajte! Nespituj sa, radšej. Akokoľvek. Aj tak ti ďakujem. Adam! Chceš vedieť, kto ti ženu zhumploval? Kto? Notár. Ako to vieš? Viem, isto. Thank you.
dezertér. Dezertér! Zradce! Chyťte ho! Viete, kto prsní naše ženy? Tento. Toto hovedo! Teraz si tu dovliekol, koľkých. To hniezdo synov diabla, kde sa rúcajú Božie poriadky na zemi. Písme stojí, dajte cisárovi, čo je cisárovo, a Bohu, čo je Božie. Naša vlast nás krmí, ako pelikán svoje mláďatá. Vlastnou krvou. A krmí, šľavujú trafi. Ako sa je za to odsluhujeme? Zradou, zburou, rúcaním Božieho poriadku. Utečenci, lotry, čo zrádzajú Boha i vlast, našu vlast, požehnanú a ochraňovanú svatoštefanskou korunou. Čo ti je, Hanuľka moja? Čo by si? Hladná som. Tak by som jedla brinzové halušky. Čože? Brinzové halušky. Moja.
Bieda ty moja. Cože? Člověče, vy jste se zbláznili. A máte aspoň kartičku? Bez kartičky nedám. Moment, hneď. To ako vám, zo svojho, že ste toľko trpeli. Tu máš, Hanulka, jedz. Jedz, moja. Zomrela.
Ženy, čo to robíte? Von, domov! A vy? To ja. Von! Čo si vy myslíte, že je tu kostol? Na kancelci chodte! Zberba na nič hodná. Pána Rón, ešte! Ešte. I mala som frajera, nebolo mu rovne, ale sami. Poďme to hlásiť. Čo sme čakali, je tu. Pred chvíľou ich prišlo 12. Celá dedina je na nohách. Dal som rozkaz nezastavovať ich. Predbežne. Po niektorí prišli so zbraňami, nechcem riskovať. Čo teda mienite robiť? Čo navrhujete? Odísť. I hneď. Nenecháme sa predsa pozabíjať ako tí vo Vranove. Veď vás je koľko? A so žandármi? Čo je to platné? V okolí je na tisíce. Aké tisíce? A tam sa len nebojíte sedliakov. Nie, nesmiete. Nemôžete odísť, pán Jerry. To by bolo hazardovanie s našimi životmi. S poriadkom. Vlasť vám káže zostať tu. Vlasť? Vlasť. Vierzik oháza. Nemožné. Ste zodpovední. Zostaňte. Berte ohľad aj na mňa. Veď vidíte, v akom som stave, páni. Pán notár, to je nemožné. Ja som zodpovedný. Dávam rozkaz pripraviť sa na odchod. Ak chcete, prídeme po vás.
Víte, ňaňo! Na tú slobodu! Vyď mu to, čo by zrebil! Ani hente nemá zľutovania! Veru nebol! Po ňom! Po ňom! Tetázka, za toho by za tým šlo! Ty čo už? Ty si aký bol? Vychoď! Jeho syna. Nepoznám. Cigániš. Syna mi vráť. Talpaši. Vy ste ho zožrali. Vy ste ho zožrali! Vy ste ho zožrali! Vy ste ho zožrali! Robíte? Vráť mi syna! Vráť mi! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Let's go!
máme duše, nevadte sa! Kde sváku? Hen do lazu, vezjem slamu. Jo. Prr. Pan Richtár, komu vravíte, že to veziete? Komuže, a čože, čo? Pavo, poď sem. Prisám Bohu, človek! Ženy, sem sa budete vidieť, čo ste ešte nevideli! Ľudia, čo, čože to robíte?